predstavení, ktoré sa volá Sestry, podľa rovnomennej knihy Sestry, ktorú napísala Raina Tagelmajer, a knihu, alebo teda túto predlohu priniesli deti. A my sme s Barborkou boli úžasnuté, že všetky deti, je to medzi deťmi bestseller a to poznajú, určite asi poznáte príbeh aj vy. A je to komiks? Je to komiks, pozor na to. Tak sme sa snažili tú formu toho komiksu previesť teda na divadlo. A tak sme sa s tým hrali, skúšali sme. Uvidíte ukážky, nie je to hotové predstavenie, nie je to hotová celková forma, pretože Zuzka bude pokračovať. Bude s jedným ročníkom to počas roka dorábať, ale vlastne uvidíte taký úvod do tej inscenácie bábkovej. Takže môžeme povedať, že doslova a do písmena sme vyšli z komiksu. Určite máte všetko? Áno. Na nič si nezabudla? A čo stan? Áno, aj stan som spálila. A baterky, spacáky, svetlice, vody máte dosť? Všetko máme. Oci, prečo s nami vlastne nejdeš? Už som to hovoril, Bill. Vieš, že si hľadám prácu a mám dôležité pohovory. To je škoda. Raina, tešíš sa na stretnutie so svojou sesternicou a bratrancami? Ani neviem. Posledné stretnutie sme mali pred 10 rokmi. Nebude to tým, že nevychádzaš so svojimi súrodencami? Ty o tom niečo hovor. Čo tým chceš povedať? Práve nám ho zagágala. Hej! Dievčatá! Ako chcete spolu stráviť týždeň v aute, keď sa spolu neviete ani normálne navečerať? Aj tak sa bojíš cestovať na miným autom kvôli tomu incidentu. Ako som niekedy mohla chcieť sestru. Keby som sa tak mala s kým hrať. Ahoj! Ahoj! Mami, otci, ja chcem sestričku!
sestričku, chcem sestričku, chcem sestričku, chcem sestričku, chcem sestričku. Chcem sestričku. Chcem sestričku. Všetko najlepšie, Rajna. Máš darček? Je v ňom sestrička? Nie. Tu máš to, tu praj si niečo. Chcem sestričku. Rajna, máš sestričku? Ja mám sestričku. Ale veď je moc malá, s ňou sa nedá hrať. Oci, sedíme vpredu. Hej, ja chcem sedieť vpredu. Smola. Ja budem sedieť vpredu, ja. Čudujem sa, že sa aj ty nevieš o predné miesto, Rejna. Nehrozí, aby som ja sedela vpredu. Och, prepáč, zavdol som na ten incident. Oci, a čo je to vlastne ten incident? Prečo ho stále spomínate? Sadnite si už do auta, chlapci. Well, if you ever plan to go west, can't take my way, it's the highway, that's the best. It sure keeps on good.